Správy televízie Severka. Dva dni pred Vianocami budeme svedkami zimného slnovratu. Začne astronomická zima. V našich šírkach teda nastane najkratší deň a najdlhšia noc v roku. Deň potrvá približne 8 hodín. Slnko v deň zimného slnovratu vystúpi na poludne najnižšie počas celého roka. Zimný slnovrat je okamih, pri ktorom slnko na svojej zdanlivej ceste okolo Zeme dosiahne najjužnejší bod na ekliptike. Kým na severnej pologuli bude 22. december časom zimného slnovratu, na južnej pologuli sa začne leto. Dátum zimného slnovratu v súčasnosti kolíše medzi 21. a 22. decembrom. Aj v našom relatívne dokonalom kalendári sa bod zimného slnovratu v čase neustále posúva. Dôvodom je, že zimný slnovrat nastane každý rok o 5 hodín a 48 minút neskôr ako predchádzajúcich. To však trvá iba 3 roky. Ten 4. rok, ktorý býva priestupný, má vložený deň 29. februára, preto sa posunie slnovrat vlastne o deň späť. Po zimnom slnovrate sa denné obdobie začína opäť predlžovať a noc skracovať. Takto bude až do júna, do dňa letného slnovratu, kedy bude najdlhší deň a najkratšia noc. Zimný slnovrat bol nielen pre Slovanov, ale pre všetky kultúry na svete významným sviatkom. Spájali ho s Vianocami. Najznámejšie slávnosti viazané k tomuto astronomickému úkazu boli starorímske bujaré Saturnálie. S nástupom cisárov sa však rozširovali tie sviatky a nadobúdali, mali teda skrátka stále dlhšie trvanie. No až to bolo neúnosné a preto v 3. storočí roku 274 cisár Aurelián zaviedol nový kult, kult slnka, ktorého hlavným sviatkom bol deň narodenia nepremožiteľného slnka, ktorý stanovil na 25. decembra podľa nášho prepočítania. Podľa pohanských legend v tento deň porodila bohyňa Zem svojho syna, slnečného boha. Kresťanský svet si v tomto období zimného slnovratu pripomína narodenie Ježiša Krista. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.